Krásny deň vám prajem. Zo spravodajstva sa teraz presúvame do sveta showbiznisu, kde sa dozviete tie najhorúcejšie novinky zo života známych osobností. Vitajte. Patrí medzi slovenskú barberskú špičku a aj keď je na Slovensku Marek Hamšík, jeho kroky vždy vedú práve k nemu. Barber Janko Vandžura nám porozprával o vlastných trendoch. Jedna z najúspešnejších rozprávok všetkých čias sa dočká svojho pokračovania. Po tom, čo remake Levieho kráľa s novými technológiami zarobil takmer 2 miliardy dolárov, chce animované štúdio príbeh malého Simbu rozvíjať ďalej. Pije menej alkoholu, zašívali mu prst a zhodil niekoľko kilogramov. Tak toto je v skratke život sympatického herca Ľubomíra Pavloviča, ktorý aktuálne opäť nakrúca komediálny seriál Deluxe. Na Parížskom týždni módy sa podarilo takmer nemožné. Dodržať všetky opatrenia a zároveň priniesť noblesu večerných šiat, ktoré majú rozžiariť túto ťažkú dobu. A je to vonku. Peter Bič pred našou kamerou priznal, že sa do života mu vstúpila nová láska. V milostnom vzťahu nie je sám. Zatiahol do neho aj svoju dcéru. A je to láska ako svet. Už túto sobotu sa poriadne nasmejeme. Z pera skvelého herca, ale už aj scenáristu Reného Štúra vzišiel skvost plný humoru a paródie. V seriáli Uhorčík si zahrá napríklad aj spevák Tomáš Bezdeda. Fanúšikovia Kylie Minogue, mám pre vás skvelú správu. Austrálska popová ikona pripravila nový album. Vracia sa v ňom ku svojim koreňom. Už po krátkej pauze vám prezradíme meno známej Slovenky, ktorá sa teší, že kvôli pandémii nemôže cestovať. Hneď sme späť. Aj dnes sa môžete tešiť na ďalšie glosovanie humoristov v relácii 7. Jej moderátorka Eňa Vacvalová nás ale prekvapila. Je jednou z málo osôb, ktorá sa teší, že kvôli pandémii nemôže cestovať. Vážne. Naša planéta potrebuje pomoc a vie to aj moderátor Šarkan. Ako sa stará o životné prostredie on, to sa dozvieme už práve teraz. S touto reportážou sa s vami lúčim. Topstar a jeho aktuálne témy tu budú aj zajtra. Majte sa krásne a dovidenia.